občiansky, vodický a odvozidlo. Máte? Mám. Dobre, rodné číslo viete? Neviem. Dobre, pamätíš, nejaký alkohol pred jazdou počas jazdy bol? Tu sa vypil Dobre, sek. počkajte. Spravo na osku pôjde do prístroja, dobre? Dobu, kým bude znieť tón na prístroji, ja vám poviem, keď stačí. Ale ja som si toho vedomý. Dobre, my môžete nehovoríme fúkať, teraz. ja vás... Dobre, Tu som si dal doma strik. Áno. toto sú 2 promile. 1 celá. To je To je 1 miligram na liter vydychovaného vzduchu. Nafúkal, dobre? Nafúkal som, nafúkal. Áno, to si toho vedomý. Toto to môžete vidieť. Áno. Tak, budete obmedzení na osobnej slobode. Áno, CPZ a tak. Tak, presne tak. Vozidlo zavrite, uzamknite si. Pivečko. Tak bol to jeden strik, či je aj pivečko? Nedopíte. Už keď mňa berete, už na to nechajte dopiť.